to je tá najkľúčovejšia fotka, ktorú som, tuto strávil som veľa, veľa minút, takže nech sa páči, tak toto môžete popísať vy, lebo naozaj tu už mne už zastávajú nejaké tie moje... Dobre, ešte maličko, čiže tuto máme Želbudskú skalu, predná polana, to je ten druhý vrch a ten pravo je zadná polana, takže to len toto viem, ešte o niečo by som vedel, ale nech sa páči, máte váš komentár je teraz k tomu, k tejto fotke. Tak ono, chcel som nejak tak typicky zachytiť to lázničské osídlenie na Podpoľaní. Sú tu v podstate časti troch katastrov, jednak Korytárky, jednak Hriňová a jednak Detva. No a myslím, že je to také dosť zaujímavé. Podobné fotky sa ešte dajú na Myjave spraviť, ale na takej ploche myslím, že iba tá poľana. Je to v takej rozlohe a pekne vidno tie políčka. Hľadali sme Melichovú skalu, nič nenašli sme, hej, takže... Tá je niekde tam v diaľke a možno ani nie je na snímku, to teraz ťažko aj ja poviem. Račicov vrch a tak ďalej, takže je to naozaj... ten názov Detva je odvodený od spojenia Dedom, Dedva, takže toto mi to úplne pripadá, to, že naozaj Dedom, Dedva a tak ďalej, takže je to naozaj, čiže pravo Hriňová, Korytárky sú v strede, hej, tak ako ste hovorili, hej? Myslím, že toto rovno na úvode fotky patrí ku Korytárkam, ale 100% som si nie istý, lebo ani ja z lietadla nevidím tie katastrálne hranice a tu hlavne moc nie sú nejak oddelené od niečím výrazným. Dobre, my tu máme aj fotografov na tomto našom webinári a si myslím, že aj ich bude sem ako fotiť, ale to si nechajme ešte za chvíľočku. Ak by sa oni chceli opýtať na ten spôsob fotenia, lebo to nie je zase také triviálne vytiahnuť mobil alebo nejaký špeciálny fotoaparát, takže toto by mňa zaujímalo a myslím, že nie len mňa. Môžete, nech sa páči aj v tejto časti, nech sa páči. Máme aj otázku, ale ešte počkám s tým. Tak prečítaj, aby to mám. Tu máme od pána Kalamára otázka pre pána Paprčku. Na začiatku bolo napísané, že vy ste druhý najväčší vydavateľ kreslených máp na svete. Mňa by zaujímalo, kto je prvý na svete. Možno som aj tretí alebo štvrtý, ale našiel som iba jedného vydavateľa, ktorý vydal viac ako... My máme okolo 600 titulov, tých ručne malovaných map, a viac ich má pán Beran. To je v podstate Rakušan, robí aj pre firmu Situr, ktorú poznáte asi z lyžiarských stredísk. A jeho tá maliarská dielňa vyprodukovala oveľa viac ešte tých obrazov. A z rôznych kútov sveta, ako naozaj zo všetkých svetadielov. Takže on je taká nejaká špička, žije v Innsbrucku. Už som si s ním aj písal, možno aj pôjdem pozrieť. Dobre, tak vedeme sa tomu tej fotografii teraz. Ako to fotografujete, ten spôsob? Tak lietadlo je dvojmiestné, vedľa seba sedí pilot a fotograf, pilot je vľavo, fotograf vpravo. Lietadlo musí mať dostatočne veľké fotookno, väčšina tých fabrická úprava v lietadlách to neumožňuje, niektoré umožňujú vyklopiť okno hore. A naše lietadlá majú špeciálne také fotografické okná veľké, v kabíne uspôsobené, aby cez to bolo možné fotiť normálnou zrkadlovkou. No a techniku používame Nikon D800E a Nikon D810. S týmito fotoaparátmi fotia naše posádky. Čo sa týka objektívov, tak skúšali sme aj objektívy meniť s menším zoomovým rozsahom na nejaké tie... s menšou ohniskovou vzdialenosťou, povedzme od tých 24 do 70 a potom sme tam dávali tie 70-200, ale toto je veľmi nepraktické robiť na palube počas letu, takže sme skončili pri objektívoch Nikkor 24-120, čo je taký zoomový rozsah, že viacej ani netreba, lebo za toho pohybu aj tých vibrácií v lietadle viac a väčšiu ohniskovú vzdialenosť ako 120 človek ani neudrží v ruke. Musel by dať príliš vysoké ISO aj rýchlosť uzavierky a už to nie je ono, takže tá 120-ka úplne postačuje. A tento objektív je super, lebo zrovna táto fotka, na ktorú sa pozeráte, tak bola robená ešte nejakým starým foťakom, to je jedna z prvých fotiek, nejaký Nikon
300D, alebo čo to bolo, 300D, alebo čo to bolo, či Canon 300D, ešte taká poloamatérska zrkadlovka. No a teraz vlastne ten nikoniacký objektív má veľmi peknú kresbu aj v celom tom rozsahu tých ohniskových vzdialeností, takže s ním rád fotím. A vždy používame aj polarizačný filter. S ním sa dá fotka aj pokaziť, aj opraviť. Obyčajne sa polarizačný filter používa na odlesky a tak ďalej, ale pri tej leteckej fotografii je príliš veľký rozdiel medzi vo svetlosti oblohy, ktorá je prepálená, a zem je tmavá. No a my to tým polarizačným filtrom troška obrátime, že stmavíme oblohu, prisvieti to zem, keď sa správne otočí. Takže to je tiež potom také plus k tej fotografii. Dobre, ďalšie otázky, ak budete mať, tak ešte na konci zodpovieme. A myslím, že mne to stačí aspoň. Mm-hmm. Takže zatiaľ áno. No, tak Horský hotel Polana, takže už sme na Polane hore, na chate, no, viete, že není prevádzke momentálne. Mne sa splnil taký môj sen, ako podporancovi, keď som mal 40 rokov, tak som si tam zaspieval pred hliňovskou muzikou pár rozkazovačiek, takže je pre mňa to tiež magické miesto a škoda, že to není funkčné v tejto chvíli. Toto je záber z dronu od pána Pekaroviča. Takto, ideme ďalej, tam zase, toto je naozaj tá letecká snímka, tu už naozaj krásne vidú tú kalderu Poľany. Samozrejme zase to isté, že vidíme Horský hotel Poľana. No a teraz také dve otázky, ak by náhodou ľudia, takže toto viete, že toto je vlastne ten vrchol Poľany, z tej zadnej Poľany, kde je ten najvyšší bod a tam sú aj tie body Katuška a Zbojnický tanec. Má by som mať nejakú otázku, ale to bude asi o týždeň. Čo je vľavo, čo je pravo. A tento kopček by som sa opýtal, že čo je tento kopec, ešte raz, zväčšené miesto, zväčšený bod. Čiže sme na Poľane, kaldera, to je ten hruškovitý tvar. Vraj tá Poľana bola nejaký 1000 metrov vyššie, ako je momentálne, čiže to je 1457 metrov nad morom. No mala takmer 3000, čo som videl vizualizácie. Aha, takže ešte viac, dobre, takže ďakujem. Ale som ešte nebol na svete, tak nemôžem to Dobre, ale v každom prípade to hovorí moje rodisko, môj obľúbený kraj, rodný kraj, tak ako máme to pochodené, ale ešte je čo chodiť. A tento kopček, ako sa volá? Máme dve odpovede, Ivo. Hrb, obi dve sú odpovede. Pán Horecký a pán Kvankvo. Dobre, takže gratulujem správne odpovede. Po jednom bode. No počkaj, ešte by to bol nejaký rozstrel, lebo to otázka, či toto je hrb, môže to byť vepor, predsa nie? Čo poviete na to ostatní? Súhlasíte, či nie? Lebo od tejto strany najskôr je vepor a potom je hrb, ale dobre, to ako nebere body, len ako treba trošku byť ako presnejší, hej, čiže ten bližší bod je vepor, 1277 metrov nad morom a ten ďalší je hrb. Ale bereme to ako správnu odpoveď. A taký velikánsky typ vám dávam všetkým ostatným turistom, tým peším, že tam je tá lúčka, tak tam sa nachádzajú tie vyporské skalky a také nádherné útvary sú tam, pozostatky nejakých, alebo nejaká erekcie, či ejakuláty, polány a tak ďalej. Takže také vysoké stopy, skalné stopy sú tam a veľmi zaujímavé. Dá sa to nájsť aj na tých všetkých tých mojich tých videách a tak ďalej. Takže toľko asi, čiže typ na krásne miesto sa volá Vepolské skalky. Dobre, zase zostávam na Poľane, táto fotka je v inom období. Toto, no, to by mohla byť otázka, že keď to bolo fotené, na ktorý mesiac by mohla byť otázka, ale čo si myslíte, to bude aký september, alebo ostatný, čo si myslíte, zamyslíme sa nad tým, čo by, pán Paprčka nám povie, kedy to bolo? Bolo to v októbri, druhá polovica októbra. Aha. Dobre, takže ešte maličko si zopakujem, takže tu sú také body. Toto vľavo, taká tá červený štvorček, čo by to mohlo byť? To je... Ktorý vľavo, povedz, lebo sú dva na rovnakej úrovni, či hore, či dole. Ten dole. Sú tam poklady, by tam mali byť od nášho slavného zbojníka, takže dobre, neviem, tak asi som už prezradil, že to sú Janošikové skaly tam, ale dobre, teraz ja som slúbil v rámci reklamy na
pre mojich spoluobčanov z mojej rodnej obce Poniky, už som presadil. Takže toto sú Poniky, dobre, tak prepáčte, tak by som asi odpovedal. Takže tá druhá bodka, alebo ten druhý štvorček sú Poniky. Tak máš tiež jeden bod, ti píšem. Takže ten tretí bod, že ten v strede tam, že čo to bude, ja to ešte zväčším, takže toto bude naozaj otázka už za body a ten bod tam, to biele tam trošku vidieť maličko, maličko. Takže toto je naozaj súťažná otázka. A ešte prezvaný tam pravo, to je kozí chrbát. Takže čo je dole? Zmenšíme sa, že sa pozreli. Máme? Jaro, prosím ťa, nejaké odpovede? Takže Janošikové skaly, takto kúsok vidieť. Poniky, takže takto vidieť poniky z lietadla. Ja som slúbil mojim spoluobčanom, že budú vidieť poniky z výšky, takže toto. Áno, tam na Janošikovú skalu máme jednu správnu odpoveď od pána Bodnárika a potom tu máme niekoľko odpovedí. Jedna je Oravce od pána Bodnárika, Lubietová od pána Kalamára, Ivona Hrad Slovenská Lubča a Ivan Slovenský Hrad. Čiže Lubčiansky Hrad, ja už. Ale takže to je Lubčiansky Hrad. Takže tam máme správne dve odpovede, značím po jednom bode. A tam za tým... Ivona a Ivan. Pálenica, nie Borisa Filana, ale Podkolinská Pálenica, hej, takže dôležitý bod. A ešte poviem, to biele, tuto, ešte toto zväčší maličko, to sme sa dosť trápili, že čo to je, ale to je ten lom na Dubietovo, takže tí, čo to poznáte, tak ako viete, o čom hovorím. Dobre, takže ideme ďalej. Takže toto je od pána Pekaroviča snímka, takže toto sú kyslinky a stadia to budeme vysielať o 2 týždne príbehy spod Poľany. A tých príbehov tu máme veľmi veľa a s pánom Urbanom pripravujem veľmi, veľmi zaujímavú reláciu, alebo bude to viacero príbehov od Rochockého mlyna až po hore Pokatrušku, po Zbornický tanec a veľa času budem venovať aj kyslinkám. Takže je tu nejaký Kurieniec, je tu Butlávka, veľa zaujímavých miest, takže toto je záznam od pána Pekaroviča. No a končíme na Poľane, takže toto je všetkým jasné zase, že je to Hynovská prihra. Chcel som aj pripraviť, že, dobre, že ktoré mesta zásobuje vodou, by mohla byť otázka, ale aj keď už asi tých otázok je veľa, ak vás to nudí, tak nemusíte odpovedať, ale tieto vodné diela majú veľký zmysel, ako aj to, čo tečie cez Harmanec a tak ďalej, takže toto v každom prípade asi všetci no, by mohli vedieť, že to Lučenec sa zásobuje touto vodou. Hej. Ďaká tejto nádrži. Aj veľký Krtiš. Dobre, vy ste z Krtiša, áno, to viem. Ďaká Pálenici Borisa Pilana, takže dobrá voda spod Poľany ide až do Krtiša, do Lučenca. Dobre, a teraz ešte iný pohľad, takže tam si to môžeme porovnať, že ako to vyzerá z dronu, ako to vyzerá z lietadla. A toto je od pána Pekaroviča. Fotka z dronu. Neviem, nejdeme súťaži, ktorá je krajšia, hej, ale ako obidve sú nádherné. Takže tu končíme na Poľane a ideme na ďalšie pohorie, na to také to najväčšie a to je vlastne tie nízke Tatry. Ale ešte by som predsa len poprosil pána, a tu už budeme končiť týmto pádom, čiže ideme do posledného pohoria, do nízke Tatry, takže poprosím Jara Bodnárika, on to veľmi správne odpovede, aj túto všetky má, hej, viac menej, ale on je z pohorelej. Jaro má výhodu, lebo je to môj bývalý kolega, robil vo VKV a to má v maličku všetky tieto geografie. Takže teraz ako už ako nízke Tatry nedáme hádať, hej, ako, dobre, ok, výborné. Takže ešte by som sa opýtal na tie zážitky z lietania, že či máte zážitky s cestujúcimi, s počasím a nejakými ochranármi, napríklad také, vedujte, poprosím vás tomu pár minút, týmto odpovediam, čiže cestujúci, počasie, ochranári. No tak čo sa týka cestujúcich, tak keď som napríklad testoval nových fotografov, tak nie každý, keď som napríklad testoval nových fotografov, tak nie každý napríklad vie fotografovať, ovláda tú svoju techniku a takisto má oko, ale fotografovať z lietadla je niečo iné, lebo tam sa to všetko krúti a žalúdok musí mať človek dosť pevný. Takže som mal celkom dosť veľkú spotrebu fotografov, kým som našiel takých, čo to aj vydržia. A tak občas tie sáčky naplnia, hej, nejaké. Takže čo tam mám prichystané na tieto nejaké potreby, keď im bolo špatne.
S ochranármi som nejaké problémy nemal, lebo ako ja rešpektujem tie územia, nad ktorými sa nesmie pod určitú výšku lietať. Takže tam problém nebol nikdy. No a cestujúci, tak mňa ako pilota vždycky baví, keď, lebo robíme aj zážitkové lety od nás do Brenivy z letiska. A veľakrát beriem na palubu ľudí, ktorí prvýkrát v živote sú v lietadle. Hej? Majú možno aj 40-50 rokov a ešte neleteli nikdy v lietadle. A oni prežívajú takú až detskú radosť z toho, že sa dostali do vzduchu. Je to pre nich veľký zážitok. Aj pre mňa potom tiež, lebo ja si ako keby, tak ja tiež lietam už 13 rokov alebo koľko a je to pre mňa už taká samozrejmosť byť vo vzduchu, ale keď to prežíva niekto, kto je tam prvýkrát, tak mi to ako keby spätne pripomenie aj to, kvôli čomu sa to začalo páčiť mne. Takže rád vozím ľudí. A ešte si sa veľmi neskoro k tomu dostali, čo som sa dozvedel od Borisa Filana, hej, že relatívne neskoro ste došli na to lietanie, hej, takže... No jasné, ja som mal nejakých 27 rokov, keď som prvýkrát sedel v lietadle. Tiež kvôli fotografovaniu, keď sme robili maľované mapy, tak bolo treba robiť mesto Zvolen a aby ho maliar mohol namalovať, tak potreboval letecké fotky, ale nie koumé, ako boli na Google, ale šikmé snímky, aby videl budovy aj z boku. Takže som mu to musel ísť nafotiť a v tej chvíli sa mi to zapáčilo a potom som išiel po takých zákazkách, kde bolo treba lietať, takže sme urobili mám všetky mesta na Slovensku potom takýmto spôsobom. Dobre, ďakujem, ideme na to posledné pohorie. Máme tu ešte pochválu od pani Marasovej o tom, že fotografia Hriňovskej priehrady je prekrásna. Vďaka, pán Pekarovič.